To sa boháčom balia baby, keď majú prachy. To keď máš na hlave toto, to zbalíš babu hneď. Dámy, postavte sa do dvoch radov. Blondíny doprava, brunety doľava, škaredé nevstupovať. Alebo... Dámy, netlačte sa. Na každú príde rad. Váš sexy king práve prichádza. Ježišku na Kristku! Ste v poriadku? Nikdy mi nebolo. Da, cylinder. To sa už teda nevidí, ale sekne vám. Vážne. Pomôžeš mi alebo nie? To ako sa rozprávaš s baronom? Ty lenivá, tlstá opica s personálom sa musí prísne. Vy ste tiež prišli do tohto hotela? Áno. Tak to je fajn. Som barón. Mauthausen. Von. Aha. A neviete, kde je recepčný? Čakám na neho už dosť dlho. Prekliaty personál. Na svojom zámku musím každý den vyhodit aspoň jedného sluhu. Už mi pomaly nemá kto leštit sbírku. Ferrari. A vy byste so mnou nešli... Ježišku na Krysku! Vy tu čo vystrájate? Boss, ja si tu len tak skúšam. Tak už nič neskúšajte a zostaňte na recepcii, jasné? Dobrý deň. Vítajte v hoteli Danubia Queen. Ako vám môžem pomôcť? Rada by som hovorila s pani riaditeľkou. Ale samozrejme, nech sa páči, tretie poschodie. Ďakujem.